a rozhovor a dneska tady můžu přivítat Reininga, Marksmana, SUB Reiningu, gratuluju k té výhře. V té první hře to vypadá jako velká pohodička, procházka růžovým sadem. No tu druhou hru jste se do toho hodně zamotali, nakonec jste to zvládli, ale vymotat. Takže jak se ohlížíš zatím, jak se to trochu zvrtlo tu druhou mapu a no? No tak ahoj, jako za přivítanie, no tak som rád, že sme vyhrali, aj keď to nebolo najviac clean, tá druhá hra, čakali sme, že to budú rýchle 20 minutovky, ale tú druhú hru sme spravili nejaké veci, ktoré sme nemali. Tento win-win na tope nám celkom pokazal celú hru, si myslím, ale nie mňa. Takže ale iné, že to v poriadku, som rád, že sme vyhrali a je to za nami. Jo, ja sa ti musím zeptat na ten build z té první hry, protože já jsem byl hodně zaskočený, jak když jsem viděl ten Dark Harvest v těch runách, ale pak, že jste se ještě rozhodl jít letalitu, když tam byl ten Malphite, Skarner, Rell, byla to za tebe ta správná cesta, nebo jaký je ten myšlenkový proces za tímhle buildem, protože já jsem na to koukal a nedokázal jsem si s to úplně jako spojit dohromady. No já to zkoušel na tom starom peči, já jsem to hrál vlastně ještě před takovým časem, na jsem hrál Vagina a hrál jsem to Dark Harvest, jsem solo queue a išel jsem v Hubrize do hocičoho. Takže vlastne hral som to aj Screamov, aj Officially a nejak... Tak vedel som, že hrám dneska proti OKCčku, takže to bolo asi jedno, čo hrám zároveň aj za Šempa, takže som to tam poslal a mali sme plne vyhrať linku, ale ako ty tam si jeli problém, bo som vedel, že toplinka je over to, keď ty poslal, som vedel, že Malfa nepostaví ani ten do 10 minúty, ale ako hovorím, ja si myslím, že to je fajn, ten Hubris, potom tam má človek voľnosť, čo tam môže postaviť, či kolektor, môže ísť full letalitu, aj keď to nie je také dobré na tomto peči, na tom starom, ako na tom novom peči, ale hej. Takže myšlenkový pohľad je taký, že proste ideš vyhrať linku a s tomu okay. Nešlo. Ok, jo, tak to je cool, že jo, vyšlo to takhle na jedničku, tu první mapu. No a celkově, že jo, když už tady zmiňujete buildy, tak jak ti bude ta meta, protože přijde mě, že teďka na botlane máme hodně takových jako reigning šampionů. Zix, ten ti samozřejmě asi znovu neprojde, že jo? To už jako, to týmy jako pocítili v tom jednom zápase. Tak jak se ti teďka hraje na tomhle peči, jak cítíš to botlane metu? No, hra sa mi fajn, mi sa to páči, tam sa točí vlastne tam nejaké postavy, ale myslím, že tam je veľká voľnosť na counterpicky, čo týka ADCčok, alebo... Ja si myslím, že taká meta, že je playable všetko, ešte s tými swapmi, ako sa vidí na vrož, že vlastne dá sa tam hrať všetko a myslím si, že sme neukázali vlastne nič teraz v tých seriách, také obvious picky, ktoré asi čaká každý, ale potom vlastne na play máme to opäť viac a bude sa, ja si myslím, že na tom bote viem to vytiahnuť veľa, len musíme hrať dobre a musíme hrať ako tým. Jo. Takže mňa ako meta individuálne vyhovuje. OK, a jak zatím jinak to probíhá takhle vnitřně v rámci vašeho sehrávání se, zlepšování se, protože máte hráče, kteří přichází že jo, z hodně různých míst a teďka to dá dohromady nikdy trvá, tak jak zatím vnímáš tu rychlost nebo ten proces toho, jak se sehráváte a zlepšujete se a jak se celkově v týmu cítíš? A ja sa cítim veľmi fajn, myslím si, že Budka nám do toho veľmi pomohol, tak ja osobne som vlastne hral či s Bobistom, či s Jokom som hral už predtým, Phantom hral s niekým, vlastne každý niekým už hral predtým, takže vlastne bolo to veľmi ľahké dať dokopy, aj keď sme vlastne do supporta išli naslepo, lebo sme netrautili, zobrali sme kvôli tomu, že Phantom podal, že je dobrý v dokách, takže vlastne presvedčil nás vody a na to, že Phantom neho vaučoval, ale ako hovorím, mali sme Bootcamp, myslím, že tam sme hrali dobré, sme sa zocelili ako tým. No ako hovorím, ja som priniesol nejakú chorobu na ten bootcamp a ešte Joku aj Phantom sa to ešte si takom akože bije, to moja choroba, ktorú som priniesol, nejaký ten Ranovský, kto vie čo. Takže sadli sme si fajn, atmosféra je dobrá, ale ako hovorím, tá druhá hra vyzerala ako naše skrimy, odkedy sme sa vrátili domov, tak to je mi zle, tak to asi tak som to zhrnul. Takže ja si myslím, ale viem, že to otočíme, len teda jeden dobrý scream, trochu sa dá dokopy a ono je to iné, keď človek je na bootcampe tých 10 dní a potom príde domov a je to iné. Takže myslím si, že to bude určite fajn a zostali sme sa dobré, máme sa radi, si myslím, atmosféra je dobrá, len musíme byť ľudia, no, v tých scrimoch aj tam píšte hlavne. Jo, občas sa to proste trochu rúza řetězu, ale vy nevien, takhle postupujete další fáze, takže tohle všechno v pohodě a teďka jenom na záver, tak cokoliv bys chtěl skázat fanouškům do streamu, tak teď máš prosím. No tak, určite som poďakoval sponzorom ako prvé, som poďakoval všetky. Určite si chcem pozdraviť Frajerku a Mateja. A ďakujem každému, ktorému fandí. Myslím si, že sú veľmi dotiahnuť niekde, kde patrí, takže to je na vrchol. Kde síce nebola posledné splity a vieme, že odkedy sme ich porazili, to z nimi ide dole, ale tak dúfam, že to nedokončím to dole a že ich potiahnu trochu hore, takže to by bolo všetko. Jo, snad to také održím palce, ať sa daří a míj sa. Čau, čau. Čauko.
Bra, tohle byl tedy Marksman Esuby Reigning po výhře, kde teda v té druhé papě to bylo trochu divočejší, ale pro se bylo důležitý, že to zvládne, že takhle postupují dál a rozhodně to bude jeden z těch týmů, který budeme bedlit.